Ale že je dobre to robiť, ľúbi sa mi to. Že ten štýl kontentu je v pohode. Separ. S. Neviem sa ťa pýtať Separitmus, je mi to úplne jedno, takže. Separ proste OG, proste prepísal, vieš, históriu vo veľa veciach, v hudbe a nielen v hudbe, ale aj všeobecne v zábavnom priemysle a proste Separ je GOAT. Počkaj, opýtame sa chatu. Chat, Separ alebo Rytmus, čo si myslíte vy? Trabo. Neviem vystať. Fú, vôbec. A Henta piča tiež, neviem vystať. Konfrontovali ťa niekedy? Kámo, lebo to si nám naložil. Kámo, stretli mám 2-3 krát, ale vidíš, pozeraj do zeme. Fakt? Jasné. Že myslíš, že by si, kebyže máte zápas proti sebe, že by si ho dal, že s ľahkosťou? Čo, takže to je otázka vôbec, že nečaká neboxuje. Či ale kebyže boxuje. Ježe kebyže boxuje. No, že napríklad, keď máte zápas. Že Borka boxoval? No, že by sa na to pripravil, že by mal čas na Si prípravu. myslíš, že ma vieš, Ne. že Borka boxuje? Neviem. Kámo, zahol by som, no. Zuzá Plačková. Zaplačková W. Ona je tiež taká, že ide na svoju druhu a hlavne kámo, ona urobila, že Enterprise, že ona z toho, čiže bola že influencerka, tak ona kámo má proste biznisy miliónové, vieš, že ona je akože šikovná, brutálne baba, že má takého toho biznis ducha, že úplne, že to vyškalovala kámo z hotelu Paradise, to vyškalovala na to, že proste, že miliónový Enterprise. A videl si to video, čo bolo na tom gauči? Videl, hej. Ľúbil sa ti to? No, asi ne, kámo. Akože nepozeral som sa na to s tým, že by sa mi to ľúbilo, iba som bol zvedavý, ale akože takto, že jak to povedať, čo sa mi ľúbilo, lebo tak akože čo sa týka porna, tak bolo to hrozne soft. Neviem, tak si sa ľúbil postava napríklad, že či sa ti tej ľúbilo, jak vyzeral, alebo že či bol vtedy hot, alebo tak. To už neviem, bolo to dávno, ale ja si akože nejdem, napríklad, že umelecky si ja, že nejdem. Takže akože, určite by som nepovedal, že je škaredá, ale ani by som nepovedal, že je to akože môj typ, že proste asi tak, že ne, akože výzor je pre mňa taký neutrálny asi. Zvarčí v pohode. Dobre, takže toto je tvoj typ, že si s tým spokojný, áno? Že nič by si nemenil. Hej. OK.